Mne sa páči, keď muž vie tancovať. Môžem povedať niečo nevhodné? Poď. Podľa mňa je to trochu teplé. Nazývať tanec u muža teplým je presne ten typ názoru, ktorý by sme mali nechať v minulom storočí. To je ako povedať, že žena, čo vymieňa pneumatiku, je lesba. Športy, koničky, umenie jednoducho nemajú pohlavie. A buďme k sebe úprimní. Ktorá žena by nechcela chlapa, ktorý sa vie hýbať a má zmysel pre rytmus? Myslím si, že každý chlap by mal robiť bojové športy, alebo teda aspoň si ich vyskúšať. To je ako povedať, že každá žena musí mať deti. Negeneralizujme na základe osobných, subjektívnych preferencií alebo presvedčení. S čím som najčastejšie bojoval, bolo moje sebavedomie. No ja mám rada sebavedomých mužov. Je jedno, či sa chlap alebo žena zdôverí s tým, že bojuje so sebavedomím. Vždy sa daného človeka snažíme radšej podržať, ako ho podpichnúť nejakou zbytočnou poznámkou. Ale myslím si, že je dôležitejšie mať peniaze, ako byť mudrland. Dávať bohatstvo nad múdrosť je ten typ mindsetu, z ktorého vznikajú ľudia, ktorí vyhrajú milióny a o rok sú naspäť v garzónke s požičkou na televízor. Múdrosť ti vie priniesť peniaze, ale peniaze ti múdrosť nekúpia. Tak mne sa páčia asi také tie tradičné hodnoty, keď žena nemusí pracovať, stará sa o deti, môže sa starať aj o seba a má čas robiť, čo chce. Takéto slepé spoliehanie sa na muž zaplatí všetko a ja si budem užívať život vie byť nielen nerealistické, ale aj nebezpečné. Žiť úplne závisle na partnerovi znamená, že ak sa mu niečo stane, choroba, úraz, strata príjmu, ty ostaneš bez poistky, bez zázemia a možno aj bez kontroly nad vlastným životom. A v extrémnych prípadoch, keď je muž veľmi bohatý a žena veľmi závislá, sa to vie zvrtnúť do dynamiky, kedy má pocit, že ju vlastní. Jedného dňa sa typek proste rozhodne, že keď platí všetko on, tak si bude môcť objednávať tvoje hranice, tvoju slobodu a tvoje rozhodovanie. Takže áno, tradičné hodnoty sú super, ale čo je ešte lepšie, je mať vlastný príjem. Aj keby to malo byť len natoľko, že si môžeš dovoliť odísť, pretože nikdy nevieš, kedy sa z tvojho princa stane drak.